Dneska si preberieme sústavy rovnic a ako ich vyrátať pomocou ščítovacej metódy. Tak poďme na to. Máme tu krásnu sústavu rovnic. A teraz čo urobíme? No, potrebujeme si zobrať jedno, z ktorého nám vypadne x. Čiže napríklad si toto. A teraz, či musíme toto vynásobiť, aby bolo rovnaké ako toto? Áno, dvojkou, čiže vrchnú násobíme dvoječkou, čo nám dáva 2x1 minus 4x2 sa rovná minus 6, 2x1 minus x2 sa rovná 0. Teraz zasa, čo by sme museli tu napridať, aby nám to x vypadlo, keby to zrátame? Áno, musíme tu napridať buď tu na, alebo tu na záporné číselko. Čiže poďme na to. Dáme napríklad tu na záporné znamienko, čiže minus plus. Teraz 2x1 minus 2x1 nám vypadne. Minus 4x2 plus x2 nám zasa vypadne, čiže nám zase vypadne toto x, čiže máme minus 3x2 sa rovná minus 6 a x2 sa nám tým pádom rovná 2. Teraz toto si musíme dosadiť buď do jednej alebo do druhej rovnice. V tých základných by bolo ideálne. Vidíme, že tu je iba jedno, čiže si to do tohoto dosaďme. Čiže máme 2x1 minus 2 sa rovná 0. Toto si prehodíme semak, čiže máme 2x1 sa rovná 2, x1 sa rovná 1. Čiže máme x1 sa rovná 1, x2 sa rovná 2. Toto bol taký jednoduchší a poďme si teraz pozrieť na verziu, kde sú 3 neznáme. Tu máme sústavu rovníc s 3 neznámymi. Toto je asi aj najviac, s čím sa budete stretať takto na stredných školách, čiže tu na to utneme. No a čo s týmto? No, túto sústavu rovníc si rozdielme na dve rovnice. A to je horná časť a akoby dolná časť. Vidíme, že pri prvej sústave rovníc bude toto, pri druhej toto. A poďme na to. Milujem susedov. No a poďme sa pozrieť na túto sústavu rovníc. Čiže rozdielme si to, ako už som spomenul, na dve sústavy rovníc. Tu nás dáme jednu, tu na druhú stranu si dáme druhú. No, a čo teraz? No, ideálne by bolo, keby si z obidvoch rovníc odstraníme tú istú premennú. Keď si na chvíľku odstúpime a pozrieme sa na to, tak ktorá by bola najideálnejšia a urobili by sme čo najmenej zmien, respektíve ekvivalentných úprav, aby sme sa k tomu dostali. Áno, vidíme, že x3 a x3 v prípadoch nemusíme ani nič rátať navyše, len nám stačí použiť zasa sčítovaciu metódu. Čiže 2x plus x, 3x1 minus 2x, minus 2x, respektíve minus 2x plus minus 2x, čiže minus 4x, 2, toto nám vypadne, sa rovná, a teraz 2 plus minus 1, čiže 1. Máme prvú. Poďme tu na x3 zase nám vypadne a tu na 2x1 minus 2x plus minus x, čiže zasa 3x sa rovná minus 1 plus minus 0, čiže zasa minus 1. No, toto si dajme do jednej sústavy rovníc, čiže máme 3x1 minus 4x2 sa rovná 1, 2x1 minus 3x2. No, a teraz sa zase na to pozrieme. A čo by bolo najjednoduchšie si z toho odstraniť? Áno, bohužiaľ musíme to nájsť spoločný násobok.
ale vidíme, že jednoduchšie bude pre nás odstrániť x jednotku, keďže tu by nám to stačilo prenásobiť dvojkou a tu na minus trojkou. Čiže urobme to tak. No, a toto keď si vyrátame, tak nám vychádza x2. Áno. Keď si toto vyrátame, tak nám vyjde x2, čiže máme... Toto nám zasa škrkne, 6x1, 6x1 a toto minus 8 plus 9, čiže x2 sa rovná 5. A teraz poďme si do tejto rovnice a dosaďme si za x2. Čiže máme 3x1 minus 5, čiže 5 krát 4, čiže 20 sa rovná 1. 3x1 minus 20 sa rovná 1, čiže 3x1 sa rovná 21, x1 sa rovná 7. A teraz poďme napríklad do tejto rovnice, ktorá je, dajme tomu, že najjednoduchšia. Zmažeme si tu napríklad tento kúsok, aby nám to vyšlo. Tu máme x1, máme 7, čiže 7 minus x2 je 5, minus x3 sa rovná 0. 7 minus 5, 2 minus x3 sa rovná 0, x3 sa rovná 2. Tak, a máme vyriešenú celú sústavu rovnic, čiže x1 sa rovná 7, x2 sa rovná 5 a x3 sa rovná 2. No, toto bolo trošičku viacej roboty ako sústava s dvoma neznámymi, ale nie je to také hrozné, ako to vyzerá. No, to by bolo pre toto dneska všetko. Ďakujem za pozornosť. S Pánom Bohom.